Netreba sa ponáhľať. Ráno stanem, pozriem dvor, roboty je plný stôl. Metla stojí, čaká ticho, má rovnaký názor so mnou. Sused kývne cez plot len, nič netreba vysvetliť. Obaja vieme odpoveď, skôr než sa niekto stihne pýtať. Keď sa pýtaš, kedy to bude, odpoveď je vždy rovnaká. Zajtra, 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 dnes je skoro, zajtra sa to spraví. Rebrík čaká pri stene, strecha stále trochu tečie. Betlač vraví starý otec, veď to tam drží už roky. Papier leží na stole, pero si dáva pauzu. Keď sa niečo nerieši dnes, neznamená to problém, len plán. Keď sa pýtaš, kedy presne, odpoveď má krátky tvar. Zajtra, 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 dnes je skoro, zajtra sa to spraví. Kalendár sa len usmieva, dni sa pekne posúvajú. Čo bolo včera na zajtra, to je dnes už na pozajtra. Nikto sa tu nenevá, všetko má svoj pokojný čas. Keď to nehorí a nebúcha, netreba z toho robiť hlas. Zajtra, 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 keď sa pýtaš, kedy bude, odpoveď už dávno je. Zajtra, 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 slovenský plán na každý deň. Zajtra sa to spraví. A keď nie je zajtra, tak potom uvidíme.